Vrátil si sa do mojej mami. V akej úlohe? Je to trošku zmena? O čo ide presne? Tak som sa vrátil do tejto relácie ako špecialista. Momentálne pomáham súťažiacím, lebo je takáto novinka, čo je veľmi dobré. Keď si nevedia rady, tak my sa snažíme ich nasmerovať na tú správnu cestu. A som veľmi rád, že som dostal tú možnosť byť tu späť a byť účastníkom v tejto relácii. Čiže si rovnocenní ako špecialisti, ako Zuzka, Marek a Martin. Ale zatiaľ len pomáhaš. Budeš aj hodnotiť tie jedlá niekedy možno? Tak som v podstate tak, ako všetci špecialisti, len zatiaľ ešte nehodnotím, čo uvidíme, možno času budem aj ja. A veľmi ma to teší, že som už v podstate s nimi kolega a sme na jednej takej vlne. Čakal si kedysi, ešte možno pred pár týždňami, že sa toto stane, že to dotiahneš až sem? Vôbec som to nečakal, že niečo také akože nastane, alebo že dostanem takúto možnosť a príležitosť, čo ma veľmi potešilo a fakt sa snažím dať zo seba maximum, aby som tu pomohol a poradil súťažiacim. Aké to je na tej opačnej strane? Na tej opačnej strane je to trošku menej stresujúce, ale cítim aj tak tú zodpovednosť, aby som ja nepokázil výsledok súťažiaci. Zatiaľ sa ti ako darilo, že si spokojný na 100%? Pomohol si im dostatočne, myslíš? Zatiaľ som veľmi spokojný, myslím si, že celkom sa mi to darí, hoci niekedy v tom strese ma tí súťažiaci nepočúvajú až tak, ako by mali, tak potom ten výsledok nie je až tak dobrý, ale snažím sa ich aspoň naviesť. A dobre im to ide zatiaľ všeobecne, keď si takto povieš? Snažia sa, šikovní sú? Myslím si, že teraz sa akože točia celkom zaujímavé recepty. Súťažiaci sa snažia dať aj niečo svoje, niečo obkúkané, ale preto by mala byť hlavne tá relácia, aby inšpirovala druhých ľudí a aby tí, čo varia doma, priniesli do týchto receptov a ukázali to ľuďom. Takže budeme ťa ešte pravidelne takto stretávať, nie je to nejaká jednorazovka, že jeden týždeň alebo tak? Od teraz už budem pravidelne v podstate pri tejto relácii, takže sa ja veľmi na to teším a dúfam, že splním úlohu, akú mám.